Čaute, moje meno je Miňo a vítam vás u novej Pokémon otváračky. Dneska tu máme tieto 3 pack blistry zo Surging Sparks, Zapdos a Quagsire. Takže uvidíme, či v tomto niečo padne. Tak, rovno si to rozbalíme. Nejako ťažko to ide rozbalovať. No. Tak. Tak, máme to tu. Palíčky. A promo kartička plus kódik. Takže Quagsire. Pekná kartička a ešte tento krásny Zapdosik. Tak, no toto už ide o trochu lepšie rozbalovať. Takže vyberieme si všetko odtiaľto. Tak, 3 balíčky. Tak, kódik a krásny Zapdos. Tak, a dokopy 6 balíčkov Surging Sparks. Takže uvidíme, či padne nejaký Pikachu alebo nejaká krásna kartička. Tak ideme sa rovno do toho pustiť. Chcem sa vám... Viem, že to hovorím v každom videjku, ale chcem sa vám poďakovať aj v tomto videjku za neuveriteľnú podporu. V čase točenia tohto videjka ešte nemám 1000 odberateľov, ešte mi ich pár chýba, ale už mi chýba len veľmi málo odberateľov a za 1000 odberateľov budem robiť pre vás súťaž o 2 Pokémon produkty, takže budete 2 výhercovia. Takže ak u mňa nemáte odber, tak určite dajte odber a padla táto krásna kartička Castform Sunnyform, čo je jedna z mojich chase kariet a je akože naozaj krásna. Takže wow, krásna kartička, tá určite pôjde do môjho albumíku. Máme tu druhý boostrik s Pikachuom, takže bol first pack Magic, za to som rád. Tak, dáme kódik preč. Tak. A ideme na ďalší balíček. Energia, Sizzlipede, Bronzor, Applin, Duraludon, Iron Bundle, Trénerka, Azumarill, Flakot Reverse Holo, Centiskorch Reverse Holo a Skeledirge Holo. Tak, ideme na ďalší balíček. Kódik, 1 karta Card Trick. A poď, no. Ohnivá energia, Trapinch, Relo, Silo, Globopass, Tréner, Executor, Iron Bundle, Sandygast Reverse Holo, Trénerka Lilias Apple Reverse Holo a máme tu krásnu full artovú kartičku Latiasa EX. Takže za mňa ďalšia krásna kartička. Takže z 3 balíkov 2 hity. Krása. Tak ideme na 4. balíček. Mohol by tu padnúť aj nejaký ten Pikachu, za čo by som bol akože rád. Pikachuov zbieram. Mám zbierku Pikachuov. Takže tak. Ak by ste chceli vidieť moju zbierku Pikachu, tak určite mi napíšte komentárik, že či mám natočiť aj videjko z mojej zbierky Pikachuov. Určite
si nechám od vás poradiť, takže dole do komentárov určite píšte. Tak, a máme tu ďalšiu krásnu kartičku Appleton. Tak, tieto 3-pack blistry sú naozaj akože vynikajúce, padajú tu samé dobré a krásne kartičky Appleton. Tak a ideme na predposledný balíček. Poď. No. Kodík dáme preč. Jedna karta card trick. Tak a ideme na to. Energia, Helioptile, Charcadet, Diglett, Spiel, Trainer, Executor, Miraidon, Rapska Reverse Holo, Trainer Reverse Holo a máme tu ďalší hitík Durant EX, takže ďalšia krásna kartička a zároveň aj ďalší hit, takže super. A ideme na posledný balíček s artom Pikachua, tak uvidíme, či bude nejaký last pack magic. No. Energia, Morelu, Helioptile, Capsakit, Sigilyph, Altaria, Vivillon, Trainer, Little Reverse Holo, Charcadet Reverse Holo a posledná kartička je Togekiss na holo. Tak, že v poslednom balíčku nič nebolo, ale ja si myslím, že tu padlo naozaj veľa krásnych kartičiek. Tieto dve promo kartičky pekné a 4 hity, Durant EX, Appleton, Latias EX a Castform, takže za mňa super otváračka a 3-pack blistry určite dali veľmi krásne hity, takže ak by ste chceli aj vy, tak ja odporúčam tieto 3-pack blistry, vidíte ako to mne popadalo. Takže s týmito kartičkami by som sa s vami rozlúčil, ja dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, budem rád za like, odber a určite mi napíšte nejaký pekný komentárik, to ma vždy teší. Tak, to by bolo pre toto video všetko, ja sa s vami lúčim a teším sa u ďalšieho videjka. Čau, čau.